Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení občania, otváram druhé zasadnutie Mestského zastupiteľstva Podolínci. Konštatujem, že prítomných je 11 poslancov a Mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné. Za overovateľov zápisnice určujem pani poslankyňu Skybovú a pána poslanca Ferencka. Dávam hlasovať, kto je za, aby overovateľmi zápisnice boli menovaní poslanci. Ďakujem. Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Hanečáka a pána poslanca Reznického. Hlasujme, kto je za to, aby menovaní poslanci boli v návrhovej komisii. Kto je za? Bol niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Program dnešného mestského zastupiteľstva je takýto. Prvý bod otvorenie zasadnutia, druhý bod určenie overovateľov zápisnice a návrhovej komisie, tretí bod schválenie programu zasadnutia mestského zastupiteľstva, po štvrté zmena rozpočtu mesta na rok 2018, po piaté zmena rozpočtu základnej školy s materskou školou Podolinec na rok 2018, po šiesté návrh rozpočtu mesta na rok 2019, po siedme žiadosť o preplatenie nevyčerpanej dovolenky bývalého primátora mesta Podolinec, po 8. informácia o poverení zástupcu primátora, po 9. rôzne, po 10. diskuzia a po 11. záver. Má niekto návrh na zmenu alebo doplnenie programu? Pán poslanec Demák, nech sa páči. Mám návrh na zmenu programu. Ja by som rád doplnil o bode 6, aby sme si dali chvíľku prestávku a potom aby sme pokračovali ďalej. Ďakujem. Takže dám hlasovať za návrh pána poslanca Demáka, aby do programu po bode 6 bola zaradená krátka prestávka. Kto je za tento návrh? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Takže sme schválili doplnenie programu a dávam hlasovať, kto je za to, aby dnešné zasadnutie sa riadilo týmto programom. Kto je za? Ďakujem. Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Pristúpime k bodu 4 a to je zmena rozpočtu mesta na rok 2018. Poprosím pani ekonomku. Pán poslanec Galek. Ďakujem za slovo. Ja som sa keď aj pýtal predtým na schvál, niektoré položky, ale pýtam sa, že by to možno odznelo. Čiže navýšenie príjmovej položky číslo 312 007 príjem CBC, čiže to je vlastne peniažky, ktoré išli obci. Takže ďakujem. Potom, čo sa týka špeciálnych služieb, celkom posledný riadok navýšenie tejto výdavkovej položky, tam išlo o navýšenie kvôli auditu. No a čo je to také ďalšie? Tretí riadok od konca. Navýšenie výdavkovej položky 633 všeobecný materiál, bezpečnosť a poriadok vo výške 2500 eur. To sú vlastne požiarníci, teda hasiči. Áno, máme tu pána vlastne šéfa hasičov. Prečerpanie 2500 eur. 23% navýšil proti rozpočtu, ak sa bol niekto o tom oboznámený, alebo na základe čoho ste to prečerpali? Samozrejme, tam je 1500 je prečerpaných havarijný stav tá elektrika, čo sa nový prívodový kabel kopal. Neviem, prečo je to tam pri nás pripočítané, keď primátor povedal, že to bude extra. A mesto nám dlží, nie že dlží, ale za minulý rok sme zistili, že mesto nám zaúčtovalo prevádzkáreň elektriku. To je nejakých 1200 eur. Ja som navrhoval mestu, aby nám tie peniaze do roku 2018 dali do rozpočtu. Mesto nám to do rozpočtu nedalo. Ja som rozprával s primátorom a ako sme sa dohodli, že proste bude prečerpanie 3200 eur. Tá elektrika. Dobre, k tomu, tak to bolo odúčtované vlastne, tá energia bola odúčtovaná. Nebola odúčtovaná, lebo už sa to už toho roku sme riešili tie faktúry. Začiatkom roka sme riešili, takže odúčtované to nebolo.
stále to zostalo vysieť 1200 eur. Myslím, ako sa to zaplatilo z našho rozpočtu, a peniaze nám nikto nevrátil. A prečo my by sme, keď máme nárok na tie peniaze, my dostaneme, a tu nejdem teraz roky dozadu pozerať, keď vlastne som to tak nekontroloval, tú elektriku, pretože som veril mesto, čo zaplatilo, tak som neriešil, čo sa vlastne platilo. A teraz, lebo ide o to, vlastne tá elektrika je strašne veľký problém s tou elektrikou. Stále niekde, ja neviem, my už ani nekúrime poriadne, sedíme tam v zime a stále je to ponad 3000. A nikto sa na meste nad tým nepozastavuje, že prečo sa toľko platí. Čisto myslím hasičskú zbrojnicu. Ja stále tvrdím, ja by som chcel vedieť, koľko mesto tu platí za elektriku. Za túto budovu. Lebo tie okrývači a to sú nenormálne peniaze. O tom budem už vedieť, Michal, potom. To pri rozpočte chcem aj ja o tom rozprávať, že... Dobre, vieš, by to nevyzeralo o tom, že svoj voľne si tak svoj by som si nedovolil. Čiže práve ide o to hlavne, dobre, čo sa týka toho kábla, tam vlastne išlo a tam by ste suplovali ten havarijný stav. Áno, tam ide o to, že sa kvôli kúreniu novému, lebo vyhorelo na kúrenie na garáži, kompletne vyhorelo. To je od tých bociánov ešte. Ten kábel je tam úplne prehnitý, všetko je tam proste vyhorelo. Začalo to dymiť všetko, tak my sme to odstavili. Dám ku tomu správu revíznu elektrikár, len sa čaká na elektrikárov, kedy prídu zapojiť ten prívod, ktorý sa kopal nový. Samozrejme sme to riešili pred sviatkami, elektrikári sa na nás asi vykašľali a prídu až v januári. Dobre, potom ďakujem. A ešte by som mal jednu, či rekli k tomuto bodu? Keď k tomuto bodu, ja sa ešte chcem. Ja sa chcem spýtať pána Sentiláneho, keď už tak hovorí o tých 1000 eurách v rámci tej elektriky zaúčtovania z predchádzajúceho rozpočtového obdobia, že teda ak tých 1000 eur bolo neoprávneným spôsobom naúčtované na hasičov, tak jednoducho, respektíve naúčtované áno, čiže vy ste boli v tom období v rozpočte, ako nemali ste, aspoň si nespomínam, že by ste mali prebytok rozpočtu. Čiže vy, ako hovoríte, že ste to nesledovali, takže vy v rámci svojej činnosti by ste mali takéto náležitosti v danom období vedieť nejak riešiť, pretože ak vy máte v rozpočte poviem príklad 8000, tak vy viete, že tých 8000 dávate na nejakú požiadavku, čo potrebujete, alebo čo budete riešiť v rámci vašej činnosti hasičov, tak sa mi zdá také trošku scestné, že teraz po roku vy idete reklamovať to, čo už bolo pred rokom urobené, čo znamená, že tých 1000 eur vám na vašu činnosť nechýbalo v tom období, ale teraz ste zistili, že v predchádzajúcom rozpočtovom období vám tých 1000 eur bolo neoprávnené naúčtovaných, a teraz ich chcete späť. Z môjho pohľadu je to také scestné a jednoducho mám pocit, že máte bordel vo vašej evidencii účtovníctva a silomocou nejakým spôsobom chcete zakrývať to, čo niekde inde ulejete a potom žiadate prostriedky z mesta. To je možno silné slova, čo hovorím, ale mne to tak... Je to silné, čo rozprávate. Som poprosil. Trošku sa... Takže mi zodpovedajte na tých 1000 eur. To je... Prišlo sa na to v januári. Od januára stále tvrdím, aby mesto nám do rozpočtu doložilo tých 1000 eur. Od januára to tvrdím. Ja som na komisii finančnej som nevidel takú požiadavku. No, tak to je, že vy rozprávate, vy by ste mali, keď už vidíte od januára, prepáčte, som vás skočil do reči, vidíte od januára, že sa to nehybe, no tak ja neviem, nejaké časové obdobie príde a vidíte, že ste nepohli sa z miesta, no tak existuje nejaký systém, kde dám žiadosť do komisie, alebo respektíve nejakým spôsobom riešim, dostane sa to niekde a tým pádom sa to rieši v danom časovom období a nie už keď je po funuse a teraz ja môžem vám veriť, že ste sa dohodli s bývalým primátorom, ale nemusím, viete. Ja nie som oprávnený tu jednať s nejakou komisiou, ja som oprávnený jednať s primátorom, on je štatutár, on zodpovedá za... Tak to zle hovoríte. Primátor zodpovedá za dobrovoľný hasičský zbor v Podolnici. Primátor je len štatutár. Primátor zodpovedá, je povinný zriadiť a zodpovedá za to. Je najvyšší orgán. Zodpovedá za to. Ja nemám právo chodiť za komisiou a rozprávať im. Je chyba komisie, že komisia nezavolá organizácie, ktoré sa podieľajú
v meste na určitých, dajme tomu rozpočtové, že ich nezavolá, neprivolá, keď sa jedná o rozpočet. Tam by sa veľa vecí vysvetlilo, aby komisia si tie organizácie, zastupcov tých organizácií zavolala a prejednávala s nimi rozpočet. Stále sa to robí takto len, že požiada sa o žiadosť sa pošle, žiadosť v živote nebolo vyhovené žiadosti, neviem, či vôbec aj čítate žiadosti takto, lebo stále rozpočet je ten istý. Stále je ten istý rozpočet. Takže... No ja vám na to poviem. A ešte, keď to poviem, tak toto, čo rozprávate, že s primátorom alebo dohoda, alebo čo, ja nemám čas tu riešiť to každý deň niečo. Proste ja som to v januári povedal, že mesto nám zaúčtovalo prevádzkárem, čo nie je naša budova, za elektriku. Hej, keby si neprejdem tie faktúry, ani neprídeme na to, že nám zaúčtovalo. Máte na to prísť priebežne, a nie, že keby ste... Ale však ja neplatím za elektriku. Však tu je mesto. Mesto manipuluje s našimi peniazmi. Mesto platí. Však práve preto teraz chcem, aby tie 3000 eur si mesto zobralo naspäť, lebo za Bachledové sme za elektriku neplatili. Mali sme nižší rozpočet, len chceli nám navýšiť nejak rozpočet, ukázať, že nám navýšili rozpočet, tak nám dali 3000 a platili sme si elektriku. Hej, tak chcelo ukázať mesto, že nám navýšilo rozpočet. Ja navrhujem, že to budeme riešiť, aby tie peniaze sa zobrali naspäť za elektriku. Nech si mesto platí elektriku, lebo ja sa snažím, šetríme tú elektriku, však chodím, šetrím, tlmím to všetko, ráno idem, zapnem kúrenie, že by nešlo v kuse. A stále za tú elektriku nenormálne peniaze sa platia. A tu to nikoho netrápi. Však tú elektriku riešime, ešte Borzecký robil na meste. Odvtedy to riešim, hodina sa vymenila. Stále to sú nenormálne peniaze. Ale tam vyzerá, že mňa to trapilo doteraz, nikoho iného. Ja do toho vstúpim na dvakrát. Pán poslanec Marevka povedal, že budeme o tom riešení, že či sa to rieši, či nerieši, hovoriť potom ešte v rámci diskuzie, takže už teraz toto nerozoberajme, či sa to rieši alebo nerieši. A druhá vec, je pravda, Peter, že aj keď si to prerokoval s primátorom, vieš, že primátor nemá oprávnenie robiť sám za seba na základe nejakej dohody, zmeny, rozpočtové opatrenia a ďalšie veci. Takže ono je dobre, že sa to prerokovalo, dohodlo, ale tak, jak pán kontrolór hovorí, myslím si, že treba si dať tú námahu, napísať žiadosť, bude to na papieri a bude to neodškriepiteľné. Skutková podstata, toto sa stalo, taká chyba sa stala, dá sa to na rokovanie komisie, overí sa, či tie fakty sedia a myslím, že sa problém dá vyriešiť. Dozadu, keď poviem niektoré roky rozpočty, sme nevyčerpali rozpočet. A nepýtali sme to, čo sa nevyčerpalo na ďalší rok, aby nám prinieslo mesto. To, čo sa nevyčerpalo, zostalo pre mesto. My sme to nepýtali. A teraz ide o to, že dobre, keď to tak ideme riešiť, tak ja žiadam finančnú komisiu, aby, keď sa rokuje o rozpočte, aby bol ku komisii prizvaný aj tí zastupcovia organizácií, rozpočtových organizácií, ktorým prispieva. Aby sa mohli vyjadriť tam na tváre miesta na komisii ku tomu. Ja ako nevidím prekážky predseda komisie. A je zaujímavé, že keď sa rieši elektrika, peniaze, tak ja mám naháňať a rieši to. Ale keď sa najmä tomu riešili dvere na Požiarnej, garážové, nikto sa ma nepýtal, aké dvere vyhovujú, aké tam chceme. Prišiel tu jeden človek a rozhodol. Manutím ruky rozhodol, že také dvere budú. Nikto sa nás nepýtal. To je veľmi zaujímavé. Ale jak sa týka peniazy rozpočtov... To je na diskusiu. Ja toto všetko beriem, Peter, len toto všetko, čo hovoríš, už nevyriešime. No jasné. Ja len hovorím, lebo sú tu nejaké, vieme prečo a tak ďalej, hej. Kontrolór tu rozpráva poslancom, dávajte si pozor na hasičov a tak ďalej. Nebudeme riešiť ďalej. To je nemenný, to, čo hovoríš, je nemenný stav, to nezmeníme. Dohodli sme sa, predseda finančnej komisie bude na to myslieť, že pri úpravách rozpočtu budú prizvaní zastupcovia občianskych združení, ktorým sa dávajú príspevky z rozpočtu, aby mohli svoje požiadavky preniesť. Včera bola finančná komisia, myslím, že tú vašu žiadosť preberala, zaoberala sa ňou, požiadavku do rozpočtu, takže tam nevidím prekážky.
Ja ešte poprosím, mám jeden návrh, poprosím poslancov, kontrolóra, aj vás, pán primátor, aj neviem koho ešte, že stretneme sa v jeden deň pri požiarnej zbrojnici a prejdeme si stav, aký je tej budovy. Lebo polovica z vás nevie, aký tam je stav. V akom stave je tá budova. Tá diera v strope vyhnitá po Bocianoch je stále. Stále to nie je zrobené. Elektrika, to, ja neviem, to už len čakáme, že kedy vyvolíme ešte to, čo zostalo. A kopu iných vecí. A to, čo sa prerobilo z našho rozpočtu. To je to, čo rozprávam, že proste my vieme aj šetriť. A zainvestujeme. My sme z našho rozpočtu, čo sme mohli použiť na nejaké iné veci, tak sme prerobili tú sprchu a toto. To bolo z našho rozpočtu prerobené. To bolo 2000 eur z našho rozpočtu. Akurát mesto dalo zamestnancov, ktorí to robili. Aj to som musel s nimi tam každý deň sedieť. Jak, pán Zima? Však si to skontrolujte dozadu. Pán Sen. Si to skontrolujte dozadu, pán Zima. Vy si uvedomte, vy to nie ste šéf. Vy ste len nejaká organizácia dobrovoľná, ktorá bude hospodáriť na základe toho, že mesto s vami participuje. Vy rozumiete? Vy nebudete diktovať mestu, či bude taká brána alebo taká brána. Vy nebudete diktovať, koľko peňazí vám mesto dá. Mesto dávam toľko peňazí, aké budú ich možnosti. Alebo a takisto vy hovoríte, že štatutár, áno, štatutár rozpovedá za hasičov, ale za financovanie rozpovedajú všetci títo ľudia, ktorí sú tu. Oni robia rozpočty, oni v rámci sedenia, včera tam bolo 2,5 či 3 hodinové sedenie, kde sa ten rozpočet tak ozaj skutočne pripravoval, aby na každého sa dostalo a jednoducho je poradie priorit. Takže vy si toto uvedomte. Vy nebudete diktovať, že my sme neprečerpali rozpočet, a keď ste ho neprečerpali, to je v poriadku. Teraz budete mať rozpočet len za tým účelom, že by ste si pokryli vaše požiadavky a ostatní sú ľudia a v meste a iné inštitúcie sú bokom. Však vy dostanete 17 000. Aj jedna aj druhá strana. On si neuvedomuje, že skutočne prostriedky prichádzajú z mesta a on nebude diktovať mestu, čo má s nimi robiť. Keď raz povie mestu, že tá brána bude taká. Keď povie, že tá sprcha bude taká. Čo hovoríte vy? A preto teraz vy tak so mnou komunikujete? Áno, s vami komunikovať sa s vami nedá. Že ja som pred voľbami verejne vystúpil proti vášmu bratovi. S vami sa ináč nedá. Peniaze, ktoré ja som vybavil, čo ste vybavili, nemáte a vy si uvedomte, že mesto nie je za odišli sme kdesi úplne inde, mali sme otázku ku navýšeniu jednej výdavkovej položky, toto bolo vysvetlené, bolo zdôvodnené, takže k tejto položke stačí diskusia, nech sa páči ďalej. Máte 637 všeobecné služby? Čo to je to? 5000, čo sú? Aj to stravovanie mi vyskočilo zase. To je stravovanie zamestnancov. A ešte aj nejaké faktory. Aj ešte počítam, že to je Ešte ja by som dokončil, ja som ešte chcel jednu otázku, ale možno slovo nemôžem. Taďka len tiež ku koncu tie posledné dve položky, ku koncu vyššie, teda navýšenie výdavkovej položky údržba pozemnej komunikácie, to sú tie znížené jazdy pri asfaltovaní, a tá vyššia navýšenie výdavkovej energie, verejné osvetlenie, tých 6 000, to? To je verejné osvetlenie, tam vlastne tie žiarovky a tie údržby a toto všetko. Výmeny. Čiže to nie je to, čo je vlastne tam pri Mojzesovej, čo ten nový prechod vzniká. Nie. To je celková energia. Dobre. Môžem len do toho, vstúpiť ešte. To znamená, že tam máme 23 000 eur v rozpočte na energie, plus k tomu ide ešte 6 000 eur. Čiže to bude 20 teraz, no, keď to navyšujeme o 6 000. To znamená, že za energie na verejnom osvetlení platíme zhruba 29 000 eur. Ale verejné osvetlenie tam je, myslím, že program 10, že to vlastne presúvame z programu 1 do programu. Verejné osvetlenie. No teraz mi ide iba o tú sumu, že aká je suma za verejné osvetlenie v Novinci. Hej. Takto to myslím, že teda máme tam 23 000 eur rozpočtovaných, plus potrebujeme 6 000 eur, pretože máme vysokú nejakú spotrebu elektriny. Hej, dobre, ďakujem. Dobre, ešte k tomuto bodu má niekto otázky? Ak
Nie, tak ďakujem za diskusiu a dávam hlasovať. Teda prosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 13/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolinci schvaľuje zmenu rozpočtu mesta Podolinec na rok 2018 podľa predloženého materiálu. Ďakujem, hlasujeme, kto je za toto uznesenie. Ďakujem, bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Prejdeme k 5. bodu. Zmena rozpočtu základnej školy s materskou školou Podolinec. Pani riaditeľka školy sa ospravedlnila z vážnych rodinných dôvodov, takže poprosím pani ekonomku. Nemusím ísť dopredu. Krátke zdôvodnenie. No pokúsim sa s mojím hlasom úžasným. No, v rozpočet ste dostali teda tú úpravu. Všetky zariadenia, aj základná škola a materská škola, vlastne končíme s takým, ako dá sa povedať, s prebytkom. V základnej škole sa zvýšilo taká dosť veľká suma 15 885 eur skoro, ale v tej sume je znova 15 000 na ten projekt, na tú rekonštrukciu tých dielní, knižnice a neviem, čo to bolo, to odkladám od minulého roku. A nejakých 800 eur ešte z normatívnych prostriedkov. No a v materskej škole sa zvýšili prostriedky za školné, takisto v družine sa zvýšili prostriedky za školné. V jedálni to bola režia za stravu a v centre voľného času tých 987 eur. Sú to prostriedky zo vzdelávacích poukazov. Tieto prostriedky sa presunú mestu v decembri a vrátia sa potom naspäť na účet školy. Takže budú potom použité. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Čo sa vrátia? Tie peniaze, ktoré sa vrátia potom sa vrátia? No 15 885 a plus 9 240. Aj, že tak nejako 24 000. Ono to troška vlastne 15 000, to sa do marca vyčerpe. Počítajte. Neviem, ja neviem, jak ten projekt, v jakom štádiu je, takže asi ani. Čo sa týka toho budovania tých učebníc, Nepočul som. čo sa týka toho projektu, a vlastne tam v podstate na to viazaných tých 15 000 eur na tie stavebné úpravy predpokladáte asi tak. Lebo tie neboli opravneným výdavkom v projekte stavebnej úpravy, takže tie sa posúvajú už do výroby. Môjho pracovného hľadiska tiež zaujímalo, my tu na to isté čakáme, že kedy to asi neviem, asi kedy bude ten projekt reálne spustený. No my napríklad, lebo my to tiež implementujeme, tak momentálne robíme verejné obstarávania na verejné obstarávania. Ja to vždy tak hovorím, lebo to je taká pekná veta, že robíme verejné obstarávania na verejné obstarávania a to, kým to celé, ako on už je spustený, lebo však je to zmluva o NFP, tu musí byť podpísaná, ale neviem, čerpať sa môže. Len to predpokladom stojí na verejných obstarávaniach momentálne. No, ja mám informáciu od bývalého primátora takú, že verejné obstarávanie robí agentúra regionálneho rozvoja Prešovského samosprávneho kraja a že to chvíľu trvá. Toľko zatiaľ potom viem, ale viac informácií nemám. Ak môžem len tak krátko, že by sme zhruba vedeli, čo v tom projekte je. Ty vieš? No, ja viem, lebo ten projekt som ešte ja pripravoval. V tom tak projekte, troch štyroch vetách nám povedal, čo sa jedná. V tom projekte sa jedná o zriadenie školskej knižnice, zriadenie a vybavenie školskej knižnice, o vybavenie a nejaké stavebné úpravy jednej počítačovej triedy na vyučovanie informatiky a o rekonštrukciu elektroinštalácií a zase nejaké stavebné úpravy školských dielňach. Ja tam je hodnota okolo 200 150 000. Tak nejako. Ale už si nepamätám. Ale nenašla si kniažu prístroj nejakých 150. Nie, to už si nepamätám. To nás potom pozrieme. Dobre, ďakujem. Dobre, ďakujem. Ďalšie otázky? Ak nie sú, tak poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 14/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolinci schvaľuje zmenu rozpočtu základnej školy s materskou školou Školská 2 Podolinec na rok 2018 podľa predloženého materiálu. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem. Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Prejdeme k 6. bodu a to je návrh rozpočtu mesta na rok 2019.
Prosím pani ekonomku zase. My sme sa s pani ekonomkou dohodli, že ja začnem ako predseda finančnej komisie. Pani ekonomka si môže sadnúť, ale však budeme potrebovať aj tvoju pomoc, takže... Takže predseda finančnej komisie. Finančná komisia začala v podstate pracovať možno už pred samotným rokovaním, tak trochu, ale stretli sme sa vlastne včera, 27.12. Tak ako to už pán kontrolór spomenul, tak bol aj on prítomný, boli prítomní ďalší poslanci. Čo sa týka samotného rozpočtu, ktorý bol zverejnený, je pravda, že boli tam pozmeňujúce návrhy, ktoré boli poslancom doručené včera, myslím, niekedy podvečer. Boli niektoré položky v príjmovej, ale aj vo výdavkovej časti zmenené. Celkové stanovisko komisie je, že komisia odporúča schváliť ako vyrovnaný rozpočet v nasledovnom členení, to znamená bežné príjmy vo výške 2 305 000 eur a 343 eur, kapitálové príjmy vo výške 184 000 eur 200, finančné operácie 235 67081. To znamená príjmy spolu nejakých, nebudem to úplne dopodrobne čítať, 2,7 milióna eur a výdavky spolu 2,7 milióna eur. Odporúčame schváliť rozpočet ako vyrovnaný. Potom tu máme ešte stanovisko komisie k rozpočtu na roky 2020 a 2021. Odporúčame ho zobrať na vedomie. Samozrejme, by som potom ešte poprosil aj pána kontrolóra, aby svoje stanovisko k návrhu rozpočtu na budúci rok, a teda aj na roky 2020 a 2021 predniesol. My sme ho dostali ako doručené, ale potom ešte ho nechám, teda asi bolo dobre povedať slovo. Ja k rozpočtu ešte budem mať niekoľko takých ďalších pripomienok. Komisia akceptovala, alebo teda boli nám predložené žiadosti jednotlivých organizácií, či už sú to dobrovoľní hasiči, alebo teda futbalisti, Mestský športový klub. Mestský športový klub, neviem, písomne potom si poprosila, lebo nebola písomná žiadosť, bolo to nejakým spôsobom tak telefonicky odsúhlasované. Akceptujeme, že to prechodné obdobie také medzivolebné obdobie by som to nazval, bolo, takže nejaké požiadavky, ktoré boli, tak boli zahrnuté. Sú tam, máme teda aj my, alebo teda aj ja ako predseda ešte by som teda chcel vedieť jednu informáciu, neviem, či sme sa k tomu dostali, to je Mestský športový klub. Tam je 15 900 eur, tak ako v minulom roku, nejakým spôsobom sa to ani nezvyšuje, ani nemení. Ale taká informácia bola, že vidím tu pani Kulomberovú, že mažoretky už nebudú súčasťou Mestského športového klubu. Nie. Taká informácia bola, chcem to buď potvrdiť, alebo vyhrať, že ste naďalej členmi Mestského športového klubu a normálne všetko funguje ďalej. Dobre, tak potom v poriadku, tak ďalej sa nemám čo povedať. Taká informácia bola, preto, že by sme to všetci potom počuli aj tu, ktorí sme. Idem ďalej, pardon. Dobre, ja som si zvýraznil niektoré položky. Čo sa týka príjmovej časti, počítame s rozpočtom výnos dane z príjmov vo výške 1, alebo teda takto nebudem hovoriť sumu, lebo to je zbytočné, presne v takej výške príjmu podielových daní, aký bol príjem tohto roku. Ministerstvo financií zverejnilo o zhruba 100 000 eur vyššie podielové dane na budúci rok, čiže tá suma, ktorú mesto by malo dostať, by mala byť o 100 000 vyššia, ako plánuje dnes náš rozpočet. Samozrejme, predpokladám, že pri prvom rozpočtovom opatrení, ktoré bude, tak aj túto položku príjmovej časti navýšime. Samozrejme, musíme k tomu pristupovať trošku konzervatívne, takže... Tam je tá časť škola. Áno, môžem to ešte spomenúť, že tých 100 000 eur to nie je všetko prísun do školy, pretože nie je to prísun na mesto, ale časť toho tvorí škola a časť tvorí mesto, to znamená, že nejakých zhruba vyše 40% pôjde do školy a zhruba 60% z toho zostane teda v meste. Samozrejme, bude to odzrkadlené v rozpočte. Ja následne aj poviem, že kde to potom aj občania by mohli teda vidieť. Čo sa týka príjmovej časti, tie položky zhruba dostali, niektoré sme tak jemne upravili, neviem, či kolegovia budú mať, potom určite bude priestor, takže budú môcť byť nejaké návrhy. V kapitálovom príjme, tam sa ráta iba s dotáciou na nájomné byty na ulici Lesnej.
Je tam takisto úver zo štátneho fondu rozvoja bývania. Čo sa týka výdavkovej časti, bola tam požiadavka dobrovoľného hasičského zboru na dotáciu, alebo teda príspevok vo výške, myslím, 13 000 eur, tak dobre hovorím. Zatiaľ sme tam teda ponechali výšku rozpočtu na 10 800, nakoľko sme ani my nezvýšili tú prvú položku, o ktorej som hovoril, podielové dane. Ja osobne potom navrhnem zvýšiť tú položku, ale to musíme doriešiť ešte jednu vec, a to je naozaj tá energia, o ktorej sa tu burlivo diskutovalo. Myslím si, že objekt je mestský, tak ako je objekt v šatni, na futbalovom ihrisku mestský, a neviem, či tam si futbalisti platia. To teraz nechcem povedať, že futbalisti alebo tí, len myslím si, že objekty, ktoré sú mestské, malo by tie energie malo by hradiť mesto. Ono ich v princípe hradí mesto. Hej, oni sa nejakým spôsobom, potom sa to vyúčtováva a ty to potom priradzuješ. Skôr smerujem k tomu, že je to komplikovanejšie pre účtovníčku. Aspoň ja si teda myslím, že je to ako keby ďalšia robota naviac, ktorú ona musí robiť, aby mohla teda vyúčtovať to. A zase prichádzame potom do rôznych takých komplikácií. Čiže ak bude tu nejaký všeobecný súhlas, na teraz ponecháme tú položku 1800 eur. Ja ešte poviem, prečo tam vlastne bola požiadavka vyššia. Možno ma potom Dominika môže doplniť. Ide tam o súťaž. Ligová súťaž vlastne bude. A to bude v septembri. A chceli by sme to robiť s tým, že bude do obedu súťaž s deťmi, po obede súťaž dorast alebo dospelých. A v priebehu dňa by to bolo ako celodenné kultúrne podujatie, kde by sme chceli zavolať nejakú kapelu, aby to bola nielen že pre hasičov že deň, ale pre celé mesto. Dobre, ja potom, keď teda môžem tak hneď vzať slovo, poprosil, aby finančná komisia to tiež nejakým spôsobom prerokovala, aby nám dala možno v spolupráci s našou komisiou finančnou, že by sme kultúrna, ja čo som povedal? Finančná komisia s kultúrnou nejakým spôsobom, aby sme si sadli a prerokovali konkrétne tú akciu. A chcel som tým povedať to, že nemám problém, aby sme v prípade, že tie podielové dane zvýšili aj túto položku. Podpora kultúrnych podujatí, tam sme urobili takú zmenu, bolo to rozčlenené na vianočný koncert a podporu kultúrnych podujatí. Urobili sme z toho jednu položku 6200 eur a bola to podpora kultúrnych podujatí. Čiže na teraz to nevidím, je to v podstate taká istá suma, ako bola v minulom roku. Ten vianočný koncert už teraz asi nebude, takže preto je to v jednej položke. Transfer pre mestský športový klub, to som v podstate zistil to, čo som potreboval vedieť od pani Kulumberovej, takže to je v poriadku. Čo sa týka pomoc občanom v Starobe, tak dôchodcovia mali požiadavku 1000 eur proti rozpočtu minuloročnému, kde bolo 750 eur, takže komisia tak sa dohodla, že im teda odporúča schváliť zvýšiť 250 eur. No a máme tu takú jednu položku, o ktorej budem hovoriť, pretože v prvom štádiu, keď uvidia aj občania rozpočet, tak je tam jedna položka, volá sa to, že stavebné akcie mesta a v nej je nakumulovaných vyše 109 000 eur. Sú to financie, ktoré sú z bežných príjmov. To znamená, že momentálne nemáme úplne dopodrobne rozčlenené, že aké akcie sa v meste budú robiť. My sme si do štatútu mesta na poslednom zastupiteľstve schválili takú jednu vec, a to je, že Komisia správy majetku mesta bude predkladať mestskému zastupiteľstvu zoznam, ako sa to volá? Plán investičných akcií. Ja tak nahrubo môžem povedať, že čo sme tak už medzi sebou tu poslanci komunikovali, okrem nájomných bytov na ulici Lesnej, ktoré sú v realizácii, tak je tam realizačná projektová dokumentácia na IBV Kryžava 2. Tam treba povedať, že od roku 2013 je pripravený, alebo teda musí tu byť na mestskom úrade projektová dokumentácia pre územné rozhodnutie. Bolo by
vhodné, aby sme čím skôr požiadali o vydanie územného rozhodnutia a následne na to začali spracovávať realizačnú projektovú dokumentáciu. S tým súvisia v podstate aj inžinierské siete na Kryžave. Myslí sa, tam je presne projekt na pozemky okolo tej cesty. To znamená, že ešte nejdeme nikde do kopca, ani tam, jak napríklad kontrolór býva, že vyššie, ale jedná sa o ten úsek od Pána Tvrdého smerom ku tej cestičke ku Vodojemu. Tam je pôvodne stará niekde elektrina, je tam kanalizácia, nemám vedomosť o tom, že by tam bol vodovod. Potom bolo by vhodné, pán primátor, to už my nejakým spôsobom aj spolu s komisiou majetkovou riešiť, aby bola taká kanalizácia prekontrolovaná, či je vôbec funkčná, či je možné sa do nej napájať. Takisto s východoslovenskou distribučnou by bolo dobré rozjednať, čo sa týka elektriky a samotného pripojenia. Oni ako náhle uvidia, že tam je teda požiadavka, dá sa povedať, že toto je developerský projekt, tak náklady východoslovenskej distribučnej myslím si, že by nebol problém, aby oni vybudovali tam pripojky. Samozrejme, môže to byť ináč, ale to my tu nevyriešime na zastupiteľstve. To je potrebné priamo komunikovať s VSD-čkou. A vodovod takisto, v podstate presne to isté, čo s elektrikou. Je možnosť, aby ju vybudovala Veolia, ale je možnosť aj taká, že Veolia povie, že vybudujte si ju sami a potom nám ju odovzdáte. Takže toto je na tých rokovaniach. Chceme tam určite investovať nejaké peniaze, aby sa v roku 2019, to je teda zámer môj, aká ambícia ako predsedu finančnej komisie aj ako poslanca, aby sme v roku 2019 vedeli predávať prvé pozemky koncom roka 2019. Minimálne spustiť prvé pozemky na predaj. Čo sa týka, dobre, tak aby som sa posunul ďalej, v súvislosti s vybudovaním hrádze ako teda protipovodňovej ochrane mesta súvisí aj búranie šatní, ktoré sú dnes existujúcich šatní na futbalovom ihrisku. Nakoľko projekt, kým teda sa realizovať a tak ďalej, tak podľa nášho názoru to nebude reálne, aby sme stavali nové šatne v roku 2019, ale navrhujeme dať spracovať realizačnú projektovú dokumentáciu na vybudovanie šatní a tribúny na futbalovom ihrisku. Samozrejme, to sú teraz hovorím o návrhoch nejakých, ktoré ešte budú rozdiskutované, ktoré budú teda môcť aj ostatní ešte pripomienkovať. To sú nejaké také predbežné návrhy, alebo teda také plány, ktoré potrebujeme realizovať. Tu je jeden taký ambiciózny plán z volebného programu pána primátora, ale aj niektorých nás poslancov, projektová dokumentácia na športovú halu. Aby sme tak trošku len, my sme už o tej športovej hale diskutovali dlhšie, ja som sa snažil aj od futbalistov, alebo teda od rôznych iných ľudí zistiť, že či vôbec v Podolnici je spoločenská požiadavka mať športovú halu, asi aj tí športovci, ktorí sú medzi poslancami, ktorí sú tu, tak myslím si, že by to privítali. Rozpočtový náklad taký, ktorý my sme akože už videli nejakú športovú halu, nejaká taká realistická dokumentácia, tak tam sa to pohybuje okolo 400 000 eur z DPH. Samozrejme záleží od rôznych iných, aký luxus si tam vyberieme, ale v tomto štádiu by sme dali spracovať maximálne projektovú dokumentáciu. Potom je tu jeden ďalší projekt, a to je zmeny a doplnky územného plánu mesta. Je to tiež taká vec, ktorá myslím, že sa rieši už 2 roky. To by mi mohla asi alebo viac. Myslím, v roku 2013 bol schválený územný plán, následne po 3 rokoch myslím, že sa má robiť, teda po 4 rokoch sa má robiť zmeny a doplnky zo zákona. Tieto zmeny a doplnky neboli nejakým spôsobom prijaté. Ja som hovoril s projektantom, s ktorým bolo tiež v takom štádiu je, že neboli nejakým spôsobom, zatiaľ nie je projektant, ktorý by mal zmluvu s mestom Podolinec, aby mohol tieto zmeny a doplnky uskutočniť. Čiže my sme momentálne ani nie že v štádiu začiatku, my nie sme v žiadnom štádiu. Pán inžinier architekt Krulias, ktorý na tom pracoval na jednom osobnom stretnutí, mi povedal, že sú tam požiadavky občanov, pretože on tu bol na jednaní, ale neposunulo sa to ďalej. Občania musia špecifikovať svoje požiadavky na predmetných pozemkoch, kde chcú meniť územný plán, nakoľko v niektorých žiadostiach, ja som tých žiadosti nevidel,
len interpretujem to, čo som teda sa dozvedel, sú veľmi obšírne požiadavky, že mám pozemok, aby som to tak skonkrétnil, a chcem tam do budúcna postaviť športovú halu, benzínovú pumpu, neviem, bytový dom a všetko, a celý ten pozemok má 200 metrov štvorcových. Ale napadol na to, že čo by tam všetko mohlo byť, som tam písal do žiadosti 1 000 000. Toto sa nedá v územnom plánovaní akceptovať a musia sa požiadavky občanov na to, čo chcú na svojich pozemkoch do budúcna budovať a realizovať, špecifikovať veľmi podrobne. To znamená, ak tam chcem bytovú výstavbu, tak tam musí byť bytová výstavba. Čiže to je taká časť, ktorú určite by som chcel, aby sme sa posunuli ďalej. A potom v rámci komisie a nejakých takých ďalšej komunikácie, už nie tu na zastupiteľstve, by som chcel, aby, ak to ideme robiť, aby sme ešte dali raz vonku na internet nejakú požiadavku alebo informáciu ľudí, že kto chce ešte zasiahnuť do územného plánu, tak teraz je tá možnosť. Pretože následne už neskôr bude zase problém, bude to ten dotyčný občan musieť robiť sám na vlastné náklady. Ak bude chcieť v priebehu tých 4 rokov robiť nejakú zmenu územného plánu. Takže ak, tak teraz bude tá možnosť to urobiť. Sme ďalej. Potom tu mám takú poznámku výstavba miestnej komunikácie školská. To je vlastne ulica Školská od školy smerom na ulicu Sladkovičovú. Tam je úsek 200 metrov. Rozpočet je, myslím, 75 000 eur z DPH. Je to taká ulica, ktorá by ale potrebovala aj chodník. V projektovej dokumentácii nie je naprojektovaný chodník. Je to iba 5 metrov široká miestna komunikácia. Mám obavu z toho, že ak by sme hneď to pustili, tak by sa tam asi aj teda zvýšil pohyb aut, či už od škôlky do škôlky a späť. Čiže ešte myslím si, že prerokujeme medzi sebou aj to, že či tam neumiestniť aj chodník, pretože tak podľa môjho názoru by tam bol tam je obojsmerná premávka, na 5-metrovej komunikácii môže byť obojsmerná premávka, ale my tam v jednom úseku máme 6 metrov šírku medzi tými domami. Čiže tam by vošiel metrový chodník, ale už ďalej máme 8-metrový pozemok, čiže tam by sme vedeli s normálnym chodníkom. Ale to musíme zavolať tu projektanta, aby to nejakým spôsobom doladil. Čiže to je taký väčší plán, alebo teda ulica, ktorá by si zaslúžila rekonštrukciu. Máme tu ďalej projektová dokumentácia, plinofikácia Mestského úradu Hasičskej zbrojnice, to je zase téma, s ktorou sme dnes začali. A následne na to plynová prípojka, ústredné kúrenie, Hasičská zbrojnica, pomočka havarijný stav. K tomu len toľko, že náklady na energie, tak už ako predseda povedal hasičov, že naozaj na Hasičskej zbrojnici aj tu určite sú vysoké. Momentálne nevieme presné číslo, my sme sa včera o tom bavili aj na komisii, aj s Emilom. Bolo by fajn, ak by nejaký naozaj odborník na vykurovanie povedal, aké kúrenie do týchto dvoch objektov by bolo vhodné. Pretože treba rátať s týmto objektom, že nikdy v živote nebude zateplený, vždy bude kamenný, nikto nikdy nedovolí na ňo dať ani vátu, ani polystyren, takisto na Hasičskú zbrojnicu. A tu treba rátať s tým, že vieme všetci, že ak sa ceny elektriny, plynu a tak ďalej hýbu, ale myslím si, že stále ten plyn bude asi najlepšie tu dotiahnuť. On je niekde pri pani Bujnovskej, tak cez dvor by bolo vhodné tu urobiť normálne plynovú pripojku, lebo tu bol vždy problém. Všetci, čo chodili do vinárne, tak vedia, ako bolo vo vinárni chladno, pretože vo vinárni vždy bola zima. No, na toho toľko, ale to promile, samozrejme. Ale v princípe ide o to, že ak tu bude plyn, tak vieme do budúcna riešiť, aby teda nájomník, ktorý bude mať spodné priestory, si tam zrealizoval normálne kúrenie alebo co nejaké dohode či zmy, takisto Mestský úrad, takisto Hasičská zbrojnica. Prioritne, vzhľadom na to, že je na tej Hasičskej zbrojnici havarijný stav, je treba riešiť ústredné vykurovanie Hasičskej zbrojnice. Následne na toto už hovorím o ďalších rokoch, môžeme dať do rozpočtu, ak budeme mať projektovú dokumentáciu na ústredné vykurovanie tohto objektu, tak aj financie na tento objekt. Tohto roku určite kúrenie by som nerobil na Mestskom úrade v Podolnici. Dobre, ďalej tu máme projektová dokumentácia, rekonštrukcia vnútroblokových priestorov sídlisk. Ja už nebudem toho hovoriť, kolega už tu dýcha.
Je to projektová dokumentácia na rekonštrukciu mikroblokov jednotlivých sídlisk. To znamená, máme družstevnú zrekonštruovanú, nie družstevnú, už som ďaleko, Vernolankovú. Máme tu aj ďalšie sídliska, ktoré by si určite zaslúžili rekonštrukciu, či už družstevná ulica, Svätej Jany, Sladkovičova. Bavíme sa o výmene asfaltových kobercov, o výmene chodníkov, o vybudovaní detských ihrisk na každom sídlisku. Čiže mám ambíciu, aby tá projektová dokumentácia obsahovala kompletné riešenie, zabudol som lesnú, aj lesnú, hej, a teda všetky tie sídliska, aby sme dali skresliť. V podstate ďalšia, úplne posledná moja pripomienka je výstavba kompostoviska, ktoré by som chcel, aby sme tohto roku zahrnuli do rozpočtu a aby sme ho aj zrealizovali teda na novom pozemku s normálnym prístupom a s likvidáciou samozrejme kompostoviska súčasného, ktoré je v maximálne nevyhovujúcom stave. Takže k rozpočtu asi na toľko a pod cieľ. Ďakujem. Ja by som len ešte Michal doplnil, čo sa týka tých hasičov, tam vlastne tá požiadavka tých 10 800 bolo schválených, ale síce žiadali do 15 000, ale nedávame im len tých 10 800, ale treba tu povedať vlastne, že na záver toho rozpočtu máme tu aj splátku Dacie Duster 4 900 €. Čiže keď to celé zrátame spolu, tak je to 10 800 plus 3 900 je to 15 700, čo teoreticky dáva mesto, ale hovorím preto teoreticky, a Peťo, keď tak mal prav, ale vy máte dve zmluvy s Lomničkou a s Jurským, kde vlastne máte dve zmluvy, že vlastne mali by ste do rozpočtu získať okolo 3 500 €. Bolo to mi tohto roku naplnené Lomničkou? Zatiaľ, čo ja viem, čo mám informácie, nebolo. Pani starovská z Jurského mi sľúbila, že do konca roka to vyrovná a z Lomničky tam ešte pokiaľ asi 500 €, ne? A z Jurského nebolo nič, ale do konca roka neprišlo nič, hej? Tak ja zase pondelok zavolám pani starostke, alebo pôjdem za ňou osobne, že... Dobre, doplním, je to vlastne za tú bezpečnostnú ochranu, ktorú vy poskytujete, vlastne s technikou našho mesta. Dobre, takže ono to tak vychádza, že keby tie peniaze prišli, tak je to nejakých 12 200 €, ako mesto dáva v súčasnosti. A nebránim sa vôbec tomu, čo ste s Dominikou tu načrtli, že vlastne nejaké také kultúrne akcie, spoločné pre mesto, možno čiastočne môže naša komisia do toho prispieť, alebo sa to ako bude pre širokú masu ľudí, tak to myslím si, že pohľadí nám tako. Ja môžem povedať, tomu chceme preniesť zase tie hasičské súťaže, lebo máme konečne hasičské družstvo na súťaže, máme dievčatá, tak chceme zase s tými súťažami začať tu, že ešte bolo to dobre predtým, len to družstvo chlapcov sa rozpadlo, lebo pošli po robotách a nemali náhradníkov žiadny. A máme zase to družstvo, tak zase chceme začať s tými súťažami. Nechceme zase ale robiť nočnú na námestí, lebo pre dievčatá to je náročné, tak zrobíme normálne v kultúráku, ale s takým podujatím kultúry. Tak keď chodíme po súťažiach, normálne tu po okolí a bežne to tak robí. Takisto to chceme zrobiť. Dobre, asi všetko. Aha, ešte jedno som chcel. A to chcem ako takú možnú úvahu. Vieme, že máme, ako Michal rozprával, určitú rezervu v tých podielových daniach, ktorá vlastne tam vzniká. A my sa to rozprávali, to je v skutočnosti jednou nápadov, to možno aj doplniť viac, ale už pred niekoľkými rokmi nepodarilo sa nám to takto zrealizovať. V podstate ponúknuť obyvateľom možnosť nejakých takých mini projektov, či už by to boli nejaké mladé skupiny, či zorganizovanie nejakého kultúrneho podujatia, športovej súťaže, alebo aj pre dôchodcov niečo zaujímavé, alebo môže byť aj to je forma, kde by ste sa mohli zapojiť. A možno vyčnať rozpočne nejakých 1000, 1500 €, urobiť tomu nejakú metodickú podporu, nedávame to teraz, nechcem to, aby sme to teraz tlačili, ale pri možno najvyššom rozpočtovom opatrení vytvoríme takú položku, kde príde žiadosť, chceme robiť takúto aktivitu, bude to pre túto skupinu ľudí a mohli by sme to mesto podporiť ako v takom niečom, niečo viac. My sme o tom hovorili, nechceli sme to dávať teraz do rozpočtu, lebo tomuto systému dotačnému treba vymyslieť najprv nejaké pravidlá, metodiku a keď sa týmto preúskáme, tak si myslím, že pri úprave rozpočtu nejaká suma, na ktorej by mohli participovať občania, nie je. Ja som včera musel ísť z komisie skoro, mal som to v pláne, ale to som už nestihol. Dobre, ďakujem. To som to myslel, nie teraz. Ďakujem. Všetko. Ďakujem. Chcem niečo opýtať? Pán Tenecko. Položka 212.002 príjmy z prenajatých pozemkov, tam je zníženie. To sa jedná o tie lesy asi. Dobre.
Aj ešte jednu vec. Ešte sekretného výzdobu si mi spomínal v aute, tak som ti to nebral. Musím to nájsť. A to je Svetino, to je program 6.1. 87 položka. No, takže prečo to je tam znižené? Končo? 500 eur sme tam bolo, ne? To bolo 1500, ale my sme kvôli tomu, že nemáme hore podielové dane, tak sme to nechali na 500. Lebo pôvodne v rozpočte bolo rozpočtovaných v minulých obdobiach 500 eur. My sme tam na to návrhu, aby som to dovysvetlil, ktorý sme posielali pred zasadaním finančnej komisie, tam bolo 1500 eur, ale na zasadaní finančnej komisie, tým, že sme potrebovali, sme teda nechali príjmovú časť podielových daní v aktuálnom plnení, tak sme to nedoplňali. Ale áno, ambícia je, aby teda tá Kvetinová výzdoba na námestí bola aj finančne v rámci rozpočtu doplnená a aby aj jej bolo viditeľné viac. Ešte v diskusii k rozpočtu? Ak nie, tak poprosím o stanovisko hlavného kontrolóra. Ďakujem za slovo. Tak ako spomínal pán predseda komisie, že som sa zúčastnil sedenia komisie finančnej, a viac menej to všetko, ktoré tieto jednotlivé čísla alebo príjmy výdaje, ktoré predseda predniesol, tak oproti tomu jednaniu alebo dohode z komisie nebol rozdiel. Moje stanovisko som poslancov doručil, takže na základe predneseného rozpočtu odporúčam Mestskému zastupiteľstvu schváliť rozpočet za rok 2019 bez výhrad a rozpočty na rok 2020 a 2021 zobrať na vedomie. Ďakujem. Takže poprosím návrhovú komisiu najprv návrh na uznesenie k stanovisku hlavného kontrolóra. Uznesenie číslo 15/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolínci berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra mesta Podolinec k návrhu rozpočtu mesta Podolinec na roky 2019 až 2021. Hlasujme prosím, kto je za. Ďakujem. Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Teraz poprosím návrh uznesenia k rozpočtu mesta na rok 2019. Uznesenie číslo 16/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolinci schvaľuje rozpočet mesta Podolinec na rok 2019 ako rozpočet vyrovnaný a sledovný. Bežné príjmy 2 305 343 eur, kapitálové príjmy 184 200 eur, finančné operácie 235 670 081 eur, príjmy spolu 2 725 213 eur 81 centov. Bežné výdavky 2 125 153 eur, kapitálové výdavky 529 1548 081 eur, finančné operácie 70 512 eur, výdavky spolu 2 725 213 081 eur. Ďakujem. Kto je za tento návrh uznesenia? Ďakujem. Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie. No a poprosím posledné uznesenie k návrhu rozpočtu na roky 2020 a 2021. Uznesenie číslo 17/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolinci berie na vedomie návrh rozpočtu mesta Podolinec na roky 2020 až 2021. Ďakujem. Kto je za? Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nezdržal. Ďakujem. A v zmysle upraveného programu vyhlasujem krátku prestávku.